páči. My sme s cieľom do Michalovec prišli uhrať nejaké body, vzhľadom na to, že sme posledné dva zápasy nezískali ani bod. Potrebujeme sa psychicky, mentálne troška nakopnúť, kdežto viem, v akom stave je tá kabína, hlavne po tej mentálnej stránke. Prvý počas nás celkovo vychádzalo stav 0-2, bol priateľný, dá sa povedať, že to, čo sme mali za hubom, sa nám aj podarilo. Ale žiaľ, a opäť opakujem, žiaľ, druhý polčas zase mužstvo komplet vymenené, hlavne mentálne, psychicky, kde absolútne nerozumiem tomu, je takýmto laxným prístupom dovolil domácim za 7 minút, dá sa povedať, vyrovnať. Toto sa ligovému mužstvu absolútne nemôže stať. Takže dá sa byť úplne v krátkosti, to zhrniem. Prvý polčas, dá sa povedať, spokojnosť hlavne s výsledkom. Druhý polčas to vyzeralo tak, že realizačný tím chce viac ako niektorí hráči. A bohužiaľ s tými niektorými hráčmi, ktorými otvorili oči v tomto zápase, sa budeme musieť zatiaľ rozlučiť, doplniť hlavne ten káder, oslovenčiť to, lebo je tam strašne veľa cudzincov a začať makať tak, ako sa na Spartak Trnava patrí. Jediné, čo ma veľmi mrzí, je zranenie nášho brankára, nášho kapitána. Úplne nezmyselné zranenie, kde by som si dovolil tvrdiť, že hráč určite vedel, že tú loptu nemôže dotiahnuť. Išiel do nebezpečného súboja. Keby som vám ukázal, ako ten náš brankár dobou Rusov vyzerá momentálne v nemocnici, tak by ste sa až prozili, kde má komplet rozrazenú peru, dieru v brade. Ja si myslím, že toto určite nepatrí do futbalu. Na tým by sa mali kompetentní zamysleť, či takéto niečo treba potrestať. Nechcem sa absolútne vyjadrovať rozhodcom, lebo viem, že za to sa postihí, ale istí páni by sa na tým mali vážne zadúmať, či takto ďalej môžeme pokračovať. Ďakujem. Mi sa páči. Vaši z mikrofóny, prosím vás. Pán trenér Macek, sa páči. Tak v prvom rade chcem samozrejme vyjadriť ľútosť nad zranením a pevne verím, že Rusov sa dá čím skôr dokopy a samozrejme ten súboj vyzeral veľmi škaredo a určite takéto veci mrzia. Je to šport a ja verím tomu, že ja som povedal, že branka Rusov bude čím skôr v poriadku. Čo sa týka zápasu, tak prvý polčas trošku sme zmenili rozostavenie, keďže momentálne sme bez klasického stopera, takže museli sme trošku improvizovať a takisto dostali šancu hráči, ktorí majú zmluvu aj na ďalší ročník. Takže možno bolo vidieť ten prvý polčas nejaká chýbajúca spolupráca celého družstva a myslím, že prehajdákali sme celý prvý polčas. Chýbal mi tam dôraz, chýbal väčší pohyb, aj keď v tej defenzíve supera sme nejak nepúšťali do šanci, ale bohužiaľ dostali sme dva góly. Myslím si, že po prvý gól po veľkej chybe, kde sme nezachytili pohyb superového hráča a isto ten druhý gól, bohužiaľ, tá reakcia musí byť lepšia na odrazenú loptu. Druhý polčas, niečo sme si povedali. Cez polčas, ten druhý polčas musí ináč vyzerať, proste takto by som si to ja predstavoval, ten výkon. To znamená, chlapci začali hrať aktívne príchodom Igora. Sa tá hra ukľudnila, opäť ukázal svoju genialitu, či už pri prvom gole alebo pri druhom. A toto je presne, čo ešte bohužiaľ tým hráčom chýba. Tá rozhodnosť, tá predfinálna, finálna prihrávka, počkal si jej, prihral presne, to sú veci, ktoré nás potom zrážajú a samozrejme vyrovnali sme skoro, mali sme tam ešte ďalšie tri vyložené 100% šance, či už Milan Kocera, či Igor ešte pred tým prvým gólom, takisto Dimitrios, bohužiaľ, takisto Savidis po rohu, záver, kde späťky prehľadičkoval bránu, to znamená, to sú šance, ktoré sme nevyužili, ale bohužiaľ hovorím, ale prvý polčas veľmi zle a druhý polčas som povedal výborný. Ďakujem. Nech sa páči, byli ste na vaše otázky. Pán trenér, čo je presne dobrý bojový? Má niečo zlomené? Podľa správ od nášho športového riaditeľa, ktorý momentálne s tým v nemocnici v Michalovciach, má kompletne rozrazenú spodnú peru a dieru v brade. Ja si myslím, že to chlapec pravdepodobne vypadne na dlhšie obdobie a je mi z toho smutno. Ja neviem, čo k tomu viac povedať.
Zlomenie mu nemá nejak sám. Neviem vám povedať, momentálne v nemocnici neviem na tú otázku odpovedať adekvátne. Máš nejakú pevnú náhradu na ďalšie zápasy? Máme k dispozícii Kamenára aj mladučkého Takáča, takže nemám obavy z toho, že by ho nezastúpili, keď do boja len jeden, ale skôr ako tá strata toho pozor ma veľmi mrzí to zranenie. Ďakujem, ďalšia otázka. Je moja vná, to nejaká doma celého týmu, tá situácia pre tých, ktorým bol, si to zase videli. Tak Vatuš Vojtkov nechal za sebou hráča, nechal voľný priestor, to znamená, v takej situácii musí cúvnuť na úroveň dvojice ďalších stoperov a keby bol vo svojom priestore, tak ku gólu by určite neprišlo. Takže to sú taktické chyby, ktoré je to ešte mladý hráč a musí popracovať ešte na tých taktických situáciách, ale samozrejme tá trojica hrala dneska prvýkrát spolu, takže musí tam byť väčšia komunikácia, ale samozrejme nemalo by sa to stávať. Skôr sa nedávajú ten vlastný klobom v offside-box. Pán sa to nevidel? Viete čo, nevidel som, takže ťažko sa mi tomu nejak vyjadrovať, či bol offside, či nebol, ale hovorím, ja som si všimol to zlé postavenie. Matušové, neviem, keď si pozriem záznam, potom budem vedieť vyhodnotí, či bol, alebo nebol offside. Ďakujem. Nejaké ďalšie otázky? Dnes si to ďakujem za účasť na tlačovej besede.